Ahojte fitkáči, vítajte pri novom videorecepte. Ak ste tu prvýkrát, ja som Lulu a môjim cieľom je ukázať vám, že jesť zdravo sa dá jednoducho, chutne a hravo. Zdravé varenie a pečenie teda nemusí byť žiadna nuda. Isto sa teda nezabudnite prihlásiť na odber mojich videí a ja vám ukážem ako na to. Dnes si upečieme takúto jednoduchú a chutnú špaldovú vianočku. Ak máte doma alergikov na vajcia alebo mlieko, tak mám pre vás dobrú správu, pretože mlieko môžete jednoducho nahradiť za rastlinné a vajcia môžete úplne vynechať, nenarobí to žiadnu škodu. Recept na túto špaldovú vianočku nájdete v mojej knihe Fit recepty 2. diel. V tejto knihe nájdete inak až 155 zdravých receptov na každý deň. Link ku nej v slovenskej aj českej verzii nájdete v popise videa. Poďme už na recept. Na jednu vianočku potrebujeme v miske si pripravíme kvások s miešaním droždia s lyžičkou cukru a trochou vlažného mlieka. Ak používate sušené droždie ako ja, môžete si buď urobiť kvások takto, alebo len droždie zmiešať s múkou. Kvások necháme 10 až 15 minút nakysnúť. V druhej miske si zmiešame múku so zvyškom hnedého cukru, hrozienkami, prípadne aj orechmi a štipkou morskej soli. Vlažné mlieko si rozmiešame spolu s roztopeným olejom a vanilkovým extraktom. Potom ich zamiešame spolu s kváskom do múčnej zmesi. Do cesta môžeme pridať aj vajce, bude tak ešte vláčnejšie. Rukou vypracujeme nelepivé cesto. Ak sa príliš lepí, pridáme ešte trochu múky. Hotové cesto nakoniec prikryjeme a necháme kysnúť 30 až 60 minút na teplom mieste. Cesto si následne rozdelíme na 6 častí. Odporúčam si ruky pomastiť olejom, aby sa nám cesto na ruky nelepilo. Z 3 častí upletieme základný vrkoč, ktorý umiestnime na plech vystlatý papierom na pečenie. Ďalšie 2 časti spolu spracujeme a rozdelíme ich na 3 menšie časti, z ktorých urobíme ďalší vrkoč, ktorý umiestnime na ten prvý. Zo zvyšného cesta upletieme najmenší vrchný vrkoč a uložíme ho na vrch. Takto pripravenú vianočku môžeme nechať nakysnúť ešte 20 až 30 minút na teplom mieste. Vianočku pečieme najprv 8 minút pri 200 stupňoch a neskôr teplotu znížime na 150 stupňov a pečieme ju ďalších 45 minút do zlatista. Je úžasná na raňajky s maslom, domácim džemom alebo akýmkoľvek sladkým krémom. Najlepšia je v deň pečenia a priznám sa, že nám sa vždy podarí zjesť ju celú. Na druhý deň ju odporúčam ohriať, chutiť bude však rovnako výborne. Ak sa vám teda recept páčil a chystáte sa ho skúsiť, poteším sa každému palcu hore alebo komentáru. Určite túto vianočku skúste, či už na Vianoce, Veľkú noc alebo len tak na spríjemnenie víkendu. A určite tiež nezabudnite sledovať aj moju stránku fitrecepty.sk, môj Facebook a Instagram, kde stále uverejňujem nové fit recepty, ktoré sa oplatí skúsiť. Ďakujem vám za sledovanie a teším sa na vás opäť o týždeň. Ahojte!